Zastavil ma predseda porty. Dal mi toto. Chceli vášho klienta uznať vinným. Pána Bre. Vedela som, že neprehrám. Aj porota mi verila, len som zabudla na svoje inštinkty. Práve s tým som rátal. Vedel som, že nevyhrám. Museli ste mi to darovať. Stačilo, aby jeden človek zapochyboval a nemusel to byť porodca. Myslel som vás. To vy. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravilo Studio 7 SRO. Spolupracovali Daniela Mackovičová, Julita Bilá, Ivan Vojtek mladší, Juraj Solan,